v jeden septembrový piatkový podvečer s kamarátkou a susedou Terkou na verande a spomínali sme. Rozprávala mi, ako ona, rodáčka z bratislavských pišpékov, chodievala za svojich mladých časov s kamarátmi na vander k biskupickému ramenu Dunaja. Do Lužného lesa. Práve v tomto ročnom období tam chodili zbierať drienky a že by sa tam po rokoch išla rada pozrieť. Tak prečo nie, povieme si, ráno sadneme do auta a ideme. Lenže ráno sa tak dobre spalo. A potom vyraziť v sobotu pred obedom do Biskupického lesíka, jednej z víkendových destinácií Bratislavčanov, mi pripadalo ako mentálna samovražda. Ale keď už sme boli nažhavení na dobrodružstvo, rozhodli sme sa nájsť časovo aj psychicky menej náročnú náhradu. Začal som v hlave prehľadávať mapu okolia a spomenul som si na tajomný Hetmeň. Zelený ostrovček lesa v mori žitnoostrovských polí. Je len naskok od našej dedinky a predsa o ňom takmer nič neviem. A už dlho dráždi moju zvedavosť. O to viac, že Lehnický zámocký park aj s kaštieľom rodín Beňovských je odtiaľ čo by kameňom dohodil. Aká je medzi nimi spojitosť? A čo tajomná hetmenská usadlosť, ktorá je zakreslená na niektorých starých mapách ako horáreň, kam sa podela? Nájdeme z nej aspoň ruiny? Kto boli jej obyvatelia? Navyše, ja som zaťažený na staré ramená, mokrade a vôbec lužný les. A na satelitnej mape som pri náhodnom prezraní nášho okolia videl v Hetmeni preblesknúť maličkú vodnú plochu. Pozerám, že aj na starších papierových mapách sú zaznačené akési vodné plôžky. Hoci od istého času sa na niektorých mapách prestali objavovať. Poviete si, možno vyschli, ale čerta. Napríklad také Google Maps sa aj pri väčších vodných plochách tvária, ako by vôbec neexistovali, hoci iné mapy ich pri tej istej mierke zobrazujú. Dnes sa pokúsime prebádať tajomný hetmeňský lesík. Nájdeme tam aspoň močiar, či zvyšky ľudského obydlia. Poďte s nami a ja vám budem zatiaľ rozprávať, čo som sa o Hetmeni dozvedel na internete. Oficiálne informácie o Hetmeni sú veľmi strohé. Na obecnej stránke obce Lehnice som našiel informáciu. V Lehniciach je prírodná rezervácia Hetmeň so zvyškami lužného lesa. Na webovej stránke základnej školy Lehnice je toho o Hetmeni už o čosi viac. Hetmeň je prírodná rezervácia v štátnej správe ochrany prírody Dunajskej Luhy. Je súčasťou chráneného vtáčieho územia SKHVU 012 Lehnice. Nachádza sa v okrese Dunajská Streda v Trnavskom kraji. Územie bolo vyhlásené alebo novelizované v roku 1993 na rozlohe 14,7 hektára a zaradené do 4. stupňa ochrany. Ďalej sa píše: ochrana geomorfologicky krajinársky cenného priestoru veľmi vzácneho zvyšku lesného komplexu lužného lesa v prevažnej miere s pôvodnou vegetačnou štruktúrou. Nakoniec sa Google umúdril a z obecných dokumentov mi vydal aj ďalšie tajomstvá. Lehnický Hetmeň je ochranársky veľmi hodnotný prvok v poľnohospodársky intenzívne využívanej krajine, pozostatok pôvodného lužného jaseňovo-topolového lesa. Lokalita sa nachádza na podunajskej nížine na geologickom podklade viatých pieskov. Je to cenný krajinársky vegetačný priestor so zachovalou pôvodnou vegetačnou štruktúrou lužného lesa s topolom domácim, jaseňom štíhlým, javorom polným a agátom bielym s mezofilným bylinným spoločenstvom. V poľnohospodárskej krajine s rovinatým reliéfom je to oáza pre všetky druhy fauny. Voda na puste znamená život, napájadlo pre dobytok, miesto pre saláš alebo usadlosť, niečo ako oáza v púšti. Na vojenskej mape z roku 1839 už vidno cestu a vedľa našej vodnej jamy vidíme zakreslenú aj pravidelnú obdĺžnikovú plochu. Snáď ohradu pre zvieratá, možno lesnú škôlku, v ktorej tušíme aj nejaké to ľudské obydlie. Názov miesta je ešte písaný po nemecky Hetman. A môj Macov je na tejto mape takisto po nemecky alebo akousi skomoleninou písaný ako Mazhás. Po zámockom parku zatiaľ ani stopa. Za to na vojenskej mape z roku 1889 je už napísané po maďarsky Hetmani Erdő, čo by sa dalo, ak som dobre pochopil, do slovenčiny preložiť aj ako hetmenský alebo hetmeňov les. Opravte ma prosím, ak sa mýlim. Cesty. Prakticky všetky sú lemované stromami.
Súvisí to s nariadením císarovny Márie Terézie vytvárať popri cestách aleje a stromoradia. Viac o tom hovorím vo videu Na čo sú nám dobré remízky a vetrolamy. Takže na puste sa nám zrazu objavil les. Že by ho tam dal vysadiť nejaký pán hetmeň? Kto to bol? Súvisí zakladateľne takýchto lesných porastov s tereziánskymi reformami? Pokiaľ viem, v tom období a práve v rámci reforiem začalo mať organizovanú podobu aj poľovníctvo. Mimochodom, Beňovského zámocký park sa už začína črtať. Inak, všimnite si, ako sa menia a jazykovo ovplyvňujú miestopisné názvy podľa toho, kto dané územie momentálne spravuje. Hetman, hetmani, RD, hetmeň, nemecký, maďarský, slovenský. A to ešte neviete, že o niečo ďalej pri Šali existuje osada hetmeň s chátrajúcou Huňadyho kúriou. Ale v Zoborskej listine z roku 1113 sa spomína ako majetok Zoborského kláštora a nájdete ju tam pod názvom Chetmich. Jej prapôvodný názov mohol byť Chotemici alebo Choteminy, odvodzujú ho od mena Chotemysl alebo Chotemír, čo mohol byť zakladateľ alebo nejaká dôležitá osoba v tej osade žijúca. Netuším, či medzi naším a šalianským hetméňom a ich zakladateľmi existuje nejaká súvislosť. V každom prípade takéto pátranie do minulosti považujem za veľmi zaujímavé. My si teraz prezeráme mapu z roku 1938. Zámocký park sa utešene rozrastá, náš hetmeňský háj zelená a pri ňom sa objavila skratka mysl, čo po česky znamená myslivna, po slovensky horáreň, alebo že by skôr polovnícka chata. Mapa z roku 1955. Názov hetmeň zmizol a kde sa vzal, tu sa vzal názov Lehnický háj a celkom neočakávane pribudol názov Hetmáni pusta. Tajomná budova stojí, ale bez označenia. Už to nie je myslivna ani polovňa. Za zmienku určite stojí topografická mapa v mierke 1:5000 z roku 1958. Názov lokality po maďarsky v tvare hetmeň. V popise vidieť skladbu drevín, jaseň, agát, topol. Stavba ešte stále stojí na svojom mieste a v tejto mierke vidno dokonca aj 3 menšie prístavby, ale vody niet. Topografická mapa z roku 1964 v mierke 1:10 000 je prakticky bez zmien. Stavba ešte stojí, ale voda sa asi vyparila. Názov našej lokality je tentoraz Hetmáň. Teraz sa presunieme do roku 1980 na štátnu mapu odvodenú v mierke 1:5000. Hetmáň je tentoraz názov pre celú oblasť. Vodu môžeme na tomto type mapy iba tušiť, ale budova je stále na mape. Ciest však ubudlo. Zdá sa, že miesto stráca na význame. Vojenská topografická mapa v mierke 1:25 000 z roku 1990. Prešlo 10 rokov a tajomnej budovy viac niet. Za to vody je tu ako v akvaparku a cestná sieť je takisto bohatá ako v 50. rokoch. Rozmýšľam, prečo bolo odrazu treba toľko ciest. A zdá sa, že lokalita bola rozdelená na sektory podľa typu drevín. Tak možno kvôli ošetrovaniu a ťažbu drevín. Alebo skôr na vyvážanie smetí z okolitých dedín. To, čo sme tu videli, by tomu aj nasvedčovalo. Našli sme celé vrstvy nerozloženého bordelu, veď za 30 rokov sa už dá čosi navoziť. Nuž hetmeň je miesto ako stvorené na závažky odpadom. Aj sme chceli čosi z neho zobrať so sebou, ale zistili sme, že nemáme dosť peňazí na zaplatenie poplatku za uskladnenie netriedeného odpadu na zbernom dvore. Ako sme si povedali v úvode, rezervácia bola vyhlásená až v roku 1993 a prístup bol uzavretý rampami. V tom roku sa Slovenská republika stala zmluvnou stranou Ramsarského dohovoru. Slovensko sa zaviazalo zachovávať a chrániť mokrade ako regulátory vodných režimov a biotopy podporujúce charakteristickú faunu a flóru. Podľa dohovory mokraďami sú všetky územia s močiarmi, slatinami a vodami prirodzenými alebo umelými, trvalými alebo dočasnými, stojatými aj tečúcimi. Chcel by som vedieť, podľa akého kľúča sa vyberajú mokrade vhodné ochrany a ktoré sa jednoducho len zavezú na vážkou.